Prešov hostil medzinárodný šachový turnaj, ktorý poctili návštevou nielen veľmajstri, ale aj domáce talenty. Šach sa v Prešove hral 10 dní a víťaza spoznáme na začiatku mája. Ja som veľmi rád, že sa zúčastní turnaja pán Romanišin z Ukrajiny, ktorý je člen bývalý člen svetovej špičky šachovej. Takisto som veľmi rád, že tu budú ďalší dvaja veľmajstri, pán Robert Cvek z Českej republiky, český reprezentant, Martin Mrvá, jeden z dvoch domácich veľmajstrov prešovských. No a potom tu budú traja hráči, alebo dvaja hráči, jedna hráčka, ktorí budú bojovať o presadenie sa väčšie na takomto turnaji. To je Zuzka Borošová, naša reprezentantka a talentovaná hráčka. A dvaja mladí šachisti slovenskí, Peter Michalík a Dominik Čiba. Okrem toho, že sa budú partie prenášať cez internet, pokiaľ nezlyha technika, ako hovoria Murphyho pravidlá. A ja by som povedal, že špecificky aj tým, že na Slovensku nie je to veľa uzavretých veľmajstrovských turnajov. Tuším, tento rok budú iba dva. Takže to je jeden z dvoch. Ako vidíš svoje šance na tomto turnaji? No, neviem. Tak ja som tu vlastne posledná nasadená. A nerada by som asi hodnotila svoje šance. No, trúfam si na všetkých, ale uvidíme teda, ako to dopadne. Súčasťou prvého dňa šachového turnaja bol aj medzigeneračný turnaj, kde si zmerali sily aj hráči, ktorí sa tejto hre nevenujú profesionálne. Tešíme sa, že Prešov má dvoch veľmajstrov, takže je taká veľmoc šachová na Slovensku. A sú to naši najmenší, teda škôlkári zo základnej školy, strednej školy, vysokoškoláci a seniori. Takže, a teraz neviem, kam patrím ja, a už tak je tam medzi asi, ale ja som hrával kedysi šach, občas aj hrávam, pretože na všetko má ísť s rozumom a má mať to logiku, aj keď politika niekedy logiku nemá. Ako vidíte svoje šance v tomto medzigeneračnom súboji? No ja pevne verím, že neprehrám veľmi rýchlo proti veľmajstrom a medzinárodným veľmajstrom sa hrá veľmi ťažko. Dôležité je, že chceme dať priestor aj ľuďom, najmä mladým, chceme dať priestor deťom, aby sa venovali aj tomuto športu. Medzi hráčmi v medzigeneračnom súboji sa objavili dokonca aj škôlkari a treba povedať, že si viedli statočne. Dokonca zasadili mat aj starším súperom. V Prešove možno rastie nová generácia šachových veľmajstrov. Yes! Dal som šachmat.